What's up, boys a girls? Normálne by som videjko nerobil, ale jeden strašne veľký problém, kvôli ktorému aj toto videjko robím a na čo chcem upozorniť aj vás. Tí, ktorí ste sledovali včerajší stream, tak už pravdepodobne viete, o co go. Včera sa hralo FNCS semifinals, bol to postup o finals a vrak som inhuty postúpili do finals, čiže gratulácia, ale stala sa jedna obrovská nepríjemná vec, aj vďaka ktorej je toto videjko. A to vrak so počas toho, čo hral, zistil obrovskú nepríjemnú vec, že jeho celý YouTube kanál bol zrušený. Braxo mal v dobe, keď mu zrušili kanál, 45,9 tisíc odberateľov, čiže skoro 46 tisíc odberov, 2,5 milióna zliadnutí, hej, natáčal väčšinou montáže a podobné, ale teraz je vlastne celý kanál úplne zrušený. Toto je vlastne jeho channel, ktorý teraz momentálne vidíš. No a Braxo na to zareagoval pôvodne takto. Cca okolo 7, hej, bolo to 8.58, tak tweetol, že my YouTube got hacked or what? Že akože môj YouTube bol zrušený alebo čo? No a tam tweetol práve tú správu, ktorú ti ukazujem, že tento účet bol zrušený z dôvodu porušenia pokynov pre komunitu YouTube. No a práve v dnešnom videjku ti poviem, čo sa mu stalo, ako tomu predísť a podobne. What's up go a čo sa mu stalo. Braxo si nedal pozor a na 90% klikol na jednu z debilít, ktoré teraz všade behajú, a vytiahla mu hesla z jeho uložených aplikácií. To znamená, veľa z vás má pravdepodobne uložené heslá v Chrome. Tie sa dajú jednoducho vytiahnuť. Pôjdeš proste do nastavení a dáš si automatické doplňovanie a tu si klikneš na hesla, tak tam vlastne si môžeš pozrieť všetky svoje uložené hesla. Čiže ako tie sa dajú jednoducho vytiahnuť. Dokonca tam máš na jedno kliknutie, že sa ti ukážu, čo je ako dosť ako extrém. No a what's up go? Máš plno aplikácie, ktoré ti tie hesla dokážu vytiahnuť. Najnovšia vec, na ktorú si musíš dať pozor, je na Discorde behajú takéto správy. Discord niektoré zadarmo, môžeš šerovať svoj screen v HD, posiať animované emoji a podobne. A to je pravda, pretože to sú ako všetky výhody toho Nitra, no ale definitívne to nie je stránka DS podrobovník Nitro. Keď na tú stránku dojdeš, už to budeš spamovať tiež. Ten scam funguje úplne jednoducho, opice na to kliknú, hej, zobere, niekto na to klikne a už to posiaš automaticky tiež, vyťahne ti to hesla. No a zatiaľ, čo sa hackeri hrajú svojimi účtami, tak ty budeš posiať tieto debilitky tiež. Samozrejme sú v rôznych fázach. Hi, claim this Nitro for free na 3 mesiace, lol, try it too a budeš to posiať tiež. Máme dnes spraviť s chánom, kde fakt ako to nevie zastaviť aj v dobe, keď proste mi písal, tak mu to proste bude posiať tiež. Čiže ako je s tým fakt problém a musíš si na to dať pozor. Braxo potom dal vyjadrenie ohľadom toho hacku a napísal BDV menší statement. Kto videl mu YouTube, tak už to řeším. No ináč, to je ešte taká pomimo vec. Čo sa mu stalo s jeho YouTubeom bolo to, že mu ho hackli. Hacker zobral, prepísal ten channel na niečo, že crypto seller alebo niečo také a streamoval tam nejaké video s predávaním krypta. Hej, to znamená, aby využil Braxovú fanbase, tak tam streamoval proste predaje krypta, že majú poslať peniaze na nejaké krypto a toto. Väčšinou to funguje úplne jednoducho, promujú tam scam, že zašli na túto adresu Bitcoin a ja ti pošlem dvojnásobok. Že akože keby, že ty mi na môj účet pošleš 10 eur a ti pošlem 20, chápeš. No lenže keď ty mu pošleš peniaze, tak už tie svoje nikdy neuvidíš. No a tieto scamy promovali na jeho YouTube. YouTube to videl, ľudia to nahlasovali a celý kanál mu zrušili. Pričom oni im to bolo jedno, pretože takýchto kanálov majú milióny, kde to vysielajú. Jediný, komu to jedno nebolo, bol práve Braxo, pretože on takto prišiel o svoj channel. No a teraz poďme späť k jeho vysvetleniu. Menší statement. Kto videl môj YouTube, tak už to řeším. A snad by to mělo být do týdne zpátky. Takže snad by to malo být do týždňa späť. Ale jsem rád, že to zjistím v půlce FNCS, to znamená v polke turnaja, a musím nad tím přemýšlet. Místo toho, abych se soustředil hrát. Miluju pár lidí na tomhle světě. Čiže on sa to dozvedel behom toho, čo mal dôležitý zápas a miesto toho, aby sa mu poplne mohol venovať, tak musel riešiť proste hacknutie toho YouTube. Čiže proste vieš, nemohol sa tomu venovať hneď, takže uvidíme, jak sa s tým poradí. Pro tí, co neví, co sa stalo, tak je to už dosť stará a známa vec, co sa YouTube týče. Stalo sa to, že sa mi niekto dokázal dostať na môj YouTube účet, kde mi zmienil celý vzhled kanálu a začal vysiať živie a promovať si svoje kryptosračky. A 20 minút potom mi prišiel e-mail, že môj účet byl zamrazen. Čož ako je práve to, čo sa stalo. Kedysi dávno sa to stalo aj Rod Weldonovi, čiže tí z vás, ktorí sú v obraze, tak budú vedieť. Jedna vec, ktorú by som vám neskutočne doporučoval, ako predísť podobným veciam, pretože verím, že plno z vás, ktorí toto videjko pozeráte, tak sa môžete dostať do podobného problému. Hej, buď ste klikli na podobnú debilitu, alebo to najlepší spôsob, ako si môžeš overiť, či hackeri majú tvoje heslo alebo nie, je stránka haveibeen.net. S touto stránkou nie som nejak sponzorovaný.
i škoda. Ale ako to funguje? Tieto stránky majú všetky databáze hackerov, z databázy, ktoré boli hacknuté. A keď napíšeš svoj e-mail, ja to napíšem zrovna Google e-mail a pozrieš sa, či si bol hacknutý, tak keď ti to vyskočí červeným, znamená to, že pravdepodobne by si si mal zmeniť hesla. Ono ti to presne aj povie, kde tvoje heslo zistili. Google menové zrovna zistili na Club Penguin, pretože v 2018 im hackli databázu a vyťahli všetky e-mailové adresy, IP adresy, hesla a jeho prezývky. A tu ti krásne vypíše aj, kde presne ťa hackli, hej. Jeho hackli na Tundun, Wattpade a podobne, hej. Čiže ako tak toto poznajú. Tie databázy, by the way, sú voľne a dajú sa kúpiť. To znamená, keď si tu napíšeš proste e-mail svoj a keď si tu napíšeš proste svoj e-mail a ukáže ti to, že si bol hacknutý a ty pravdepodobne zistíš, kde si bol hacknutý, pretože dole si to vyskroluješ, tak ver tomu, že tá databáza sa dá nájsť, hej. Napríklad Google menové posledné, kedy mu zistili, bolo na stránke Bombuj, ktorá mala, a tu je píše, kedy ti vlastne to heslo zistili. Bombuj v 2018, slovenská stránka na pozranie filmu online, dostala data breach. To znamená, že proste únik informácií. No a samozrejme uniklo 575 tisíc e-mailových adries a hesiel, ktoré boli uložené v systéme. A že žiadne vyjadrenie od Bombuj ohľadom tohto incidentu. Boli zistené e-mailové adresy a hesla. A mimochodom aj Twitch teraz bol hacknutý. Čiže tí z vás, ktorí ste na Twitchi a streamujete, tak je veľká šanca, že aj vaše práve údaje boli zistené. Nemusí to byť zrovna mená a hesla, ale streamovacie kľúče. Myslím, že sa zistili. A výplaty a podobné veci. Teraz to bola taká veľká vec, ale to už je na samostatné videjko. Čiže doporučujem zmeniť v prípade, že tu svoj e-mail nájdeš. Ja vám to nechám ako prvý odkaz v popisku. Čiže kto by si to chcel pozrieť, tak to nechám ako prvý odkaz v popisku, aby si to mohol nájsť a keď tak zmeniť. Pretože viem, že plno z vás tým bude mať problémy. Čiže pravdepodobne otázky, ktoré sa budete pýtať v komentároch. Dostane svoj účet v Raxo späť. Uvidíme. Keď im vysvetlí, máš 48 hodín na to, aby vysvetlil supportu, čo sa stalo, čo snáď teda v Raxo bude vedieť a napíše im teda vocogov, napíše im, že čo sa stalo a že to bola debilita a že proste mu hackli účet a že s tým nemohol nič urobiť. Je veľká šanca, že to dostane späť ako Rodvelden. V prípade, že nie, určite založí druhý kanál a ja si myslím, že bude mať aj vašu podporu. Čiže dúfajme, že jeho účet získa späť a že to nebude definitívne koniec. Ale samozrejme je to nepríjemná vec a nechcel by som, aby sa dostalo nikomu z vás. Toto už by bolo pre dnešné video všetko, snáď som všetko dôležité povedal, v prípade, že som na niečo dôležité zabudol. Spýtaj sa to dole v komentároch, kľudne vám pomôžem, čiže mi píš, čo nevieš, čo ťa zaujíma a ja ti kľudne pomôžem. Keby si ma chcel trošku podporiť, môžeš dobehnúť na stránku kokos.vtf a zobrať si niečo dobré na seba. Je to taký môj osobný merch, že keď chceš nejak trošku podporiť, tak zober a daj si niečo dobré. A to už by bolo fakt všetko. Ďakujem ešte raz, že si toto videjko dopozeral a snáď sa vidíme pri nejakom ďalšom videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Maj sa krásne. Ahoj.